No a začni bežať. Môžeme ísť na to, poď. No, bežať ti hovorím, čo robíš toto? Toto je taká víkendová chôdza. Stále víkendová chôdza, ešte ani 1 euro sa ti nezačalo nabíjať. To nie je dobré, toto nie je dobré. Keďže mala si včera ťažký deň. Dopredu kráčaj, dopredu. Iba kráčaj a stúpaj tak sem, minimálne sem. Buď svojko do opačnej strany. Dobre, ešte rýchlejšie. Peťo, poď. Nevoz sa mi tu, ale kráčaj. Tak, to je ono, to je ono. Stúpaj smerom hore. Nie v strede, lebo potom to nie... Tak, to je ono. Už si zle, už si dobre. Dobre si, super si. Bum. 1 euro tam máme, čo? Aj to skúra. Dobre, 1 euro si vybehal práve teraz, no a ešte máš druhú možnosť. Poď. No rozbehni to. Kráčaj, poď kráčaj. O malú chvíľku 2 eurá má Peťo nabité na svojom outu fair čísle. Pridaj trošku, pridaj. Poď Peťo, podporme ho veľkým potleskom. Peťo! Poď! Poď na tú nohu. Peťo, musíš kráčať, ale dopredu. Pozor na chvost! Tak, to je ono, už zle. Stále hore, ako keby si šiel do kopca. Poď. Poď, Peťo, poď, zaber. Ešte vyššie. Hop. To je veľmi dobrá rýchlosť, ktorú si práve teraz nastolil a nahodil. Len to vydrž, už to len vydrž. 4 eurá tam už máš na svojom čísle O2 Fair karte, ktorú vlastníš a o malú chvíľku aj 6 eur. Poď, ešte zaber. Peťo, poď, dávaj, makaj. Na 6 eur to už musí byť fičák. To musí bežať. Lietať, skákať. Chvost! Pozor na chvost! A práve teraz hoď sa o zem, Peťo, hoď sa o zem. Peťo, hoď sa o zem, prestaň kráčať. Dobre, viete prečo? Pretože si vybehal 6 eur. Super, Peťo. Si král. Joj, Peťo. Super.